Ia să o igrocu că s-o mai gonas. Dar Gagarin o blăte el tricră de acolo planetii. A ti? Ce o si ti dokaza în život? Peste! Orky, že slíže mai pesničku. Deti v Letanovciach sa hádžu o zem, stará mama oslavuje 28. To sú tak smutné vtipy. Sú. No ale na druhej strane máme Diánku krásnu tu. Ale nevieme, čo robí. Čo ty, čo? Čo ty behaš za moju sestru? Nemá svoju? A teraz, keď ste nás rozviedli, už nie sme ani súrodenci.